Predstavme si na chvíľu, že by sme mali možnosť vytvoriť ľudskú civilizáciu úplne odznova. Že by sme čisto hypoteticky objavili vo vesmíre úplne presnú repliku planéty Zem a jediným rozdielom medzi touto novou a našou terajšou planétou by bolo, že na novej planéte nedošlo k vývoju človeka. Bola by ako nepopísaný list. Žiadne krajiny, žiadne mestá, žiadne znečistenie, žiadni politici, len nedotknuté životné prostredie. Ako by sme postupovali? Najprv potrebujeme cieľ, však? S istotou môžeme povedať, že cieľom by bolo prežiť. A nie len prežiť, ale prežiť optimálnym, zdravým a prosperujúcim spôsobom. Veď väčšina ľudí túži po živote, a hlavne po živote bez utrpenia. A základom tejto civilizácie musí byť preto podpora ľudského života a jeho udržateľnosť, pričom by sa do úvahy brali materiálne potreby všetkých ľudí, ako aj snaha zamedziť hrozbám, ktoré by nám mohli z dlhodobého hľadiska uškodiť. Ak by sme si teda za cieľ stanovili maximálnu udržateľnosť, ďalšia otázka sa týka metódy. Aký prístup použijeme? Máme niekoľko možností. Doteraz sme na Zemi používali metódu zvanú politika. Čo sme sa dozvedeli od ľavičiarov, pravičiarov, liberálov, konzervatívcov a socialistov o tom, ako usporiadať udržateľnú spoločnosť? Jedno veľké nič. No dobre, a čo náboženstvo? Nechal nám stvoriteľ návod, ako vytvoriť udržateľnú spoločnosť? Ja si na žiaden nespomínam. Čo nám teda ešte ostalo? Ostalo nám to, čo nazývame veda. Veda je jedinečná, pretože vyžaduje nielen to, aby jej myšlienky boli testovateľné a opakovateľné, ale všetky jej závery musia zároveň byť aj vyvrátiteľné. Inými slovami, na rozdiel od politiky a náboženstva, veda nemá ego a všetko, čo navrhne, sa môže nakoniec preukázať ako nesprávne. Preto sa veda ničoho nedrží a neustále sa vyvíja a mení. To sa mi zdá dostatočne prirodzené. Ak sa teda oprieme o súčasné vedecké poznatky na začiatku 21. storočia s cieľom dosiahnuť maximálnu udržateľnosť pre všetkých ľudí, ako vlastne začneme túto udržateľnú civilizáciu budovať? Prvá otázka je očividná. Čo potrebujeme na to, aby sme prežili? Odpoveď znie: zdroje planéty. Či už je to voda, ktorú pijeme, energia, ktorú využívame, suroviny, z ktorých vyrábame predmety a obydlia, planéta má celé spektrum zdrojov, z ktorých mnohé sú nevyhnutné na prežitie. Ak si toto uvedomíme, je nesmierne dôležité zistiť, čo máme k dispozícii a kde sa to nachádza. Potrebujeme spraviť prieskum. Jednoducho musíme lokalizovať a identifikovať každý zdroj na planéte a približne určiť, aké množstvo danej suroviny zdroj obsahuje. Vzťahuje sa to na náleziska medí, najvhodnejšie miesta na získavanie veternej energie, na zdroje pitnej vody, na množstvo rýb v moriach, aj na ornú pôdu, ktorú potrebujeme na pestovanie plodín. Ale keďže by sme tieto zdroje mohli časom úplne vyčerpať, musíme si uvedomiť, že potrebujeme zistiť nielen rozmiestnenie zdrojov, ale aj sledovať ich využívanie. Musíme zabezpečiť, aby sa nám nikdy nevyčerpali. To by nebolo dobré. To znamená, že musíme sledovať mieru využívania rovnako ako mieru obnovy daného zdroja. Napríklad, ako dlho trvá, kým vyrastie strom, alebo kým sa obnoví prameň vody. Toto sa nazýva dynamická rovnováha. Inak povedané, ak budeme rúbať stromy rýchlejšie, ako stihnú dorásť ďalšie, máme vážny problém, pretože je to neudržateľné. Akým spôsobom teda získame prehľad, keď vieme, že zdroje sú rozmiestnené po celej Zemi? Máme obrovské bane na nerastné suroviny v Afrike, energetické zásoby na Strednom východe, možnosti získavania energie prílivu a odlivu na východnom pobreží Severnej Ameriky, najväčšie zásoby pitnej vody v Brazílii a tak ďalej. Stará dobrá veda ponúka riešenie aj na toto. Nazýva sa systémový prístup. Systémový prístup vychádza z predpokladu, že prírodný svet od ľudskej biológie cez biosféru Zeme až po celú slnečnú sústavu a vesmír je jeden obrovský, synergetický, navzájom prepojený systém. Podobne je to aj s ľudskými bunkami, ktoré sa spájajú a vytvárajú orgány a orgány spoločne vytvárajú organizmus. A keďže náš organizmus nedokáže prežiť bez určitých zdrojov ako jedlo, voda a vzduch, je vnútorne prepojený so Zemou. A tak ďalej. S ohľadom na všetky zásoby Zeme by sme teda mali vytvoriť systém, ktorý by ich spravoval.
Bol by to globálny systém spravovania zdrojov, ktorý by mal záznam o každom potenciálne užitočnom zdroji. Ak je našim cieľom dlhodobo prežiť ako druh, neexistuje iná logická alternatíva. Musíme mať prehľad o svete ako celku. Ďalším krokom je zváženie, ako budeme vyrábať tovar. Ako tieto zdroje použijeme. Aká bude naša metóda výroby a čo potrebujeme mať premyslené, aby sme zabezpečili, že výroba bude smerovať k maximálnej udržateľnosti? Prvá vec, ktorá nám napadne, je potreba neustále chrániť prírodu. Zdroje planéty nie sú nekonečné, preto sa musíme správať strategicky. Strategické šetrenie je kľúčové. Druhá vec, ktorú si uvedomíme, je, že niektoré zdroje nie sú také vhodné na využívanie ako iné. Využívanie niektorých zdrojov má negatívny efekt na životné prostredie a to následne škodí aj nášmu zdraviu. Napríklad ropa a iné fosílne palivá bez ohľadu na spôsob použitia uvoľňujú do prostredia mnoho škodlivých látok. Preto je nevyhnutné, aby sme tieto zdroje využívali len a len vtedy, keď naozaj nebudeme mať na výber. Našťastie existuje množstvo ďalších zdrojov energie. Solárna, veterná, prílivová, geotermálna, morské vlny a mnohé ďalšie. Takže môžeme strategicky určiť, ktoré z nich využívať, aby sme sa vyhli negatívnym dopadom a čomukoľvek, čo by našim využívaním škodilo prostrediu a tým pádom aj nám. Nazvime to strategická bezpečnosť, ktorú pridáme k nášmu strategickému šetreniu. Z výrobných stratégií to ale nie je všetko. Potrebujeme zabezpečiť aj strategickú efektivitu pre mechanizmus samotného procesu výroby. Vieme, že existujú 3 špecifické pravidlá, ktorými by sme sa mali riadiť. Poprvé, každý tovar musí byť navrhnutý tak, aby vydržal tak dlho, ako je to len možné. Prirodzene, čím viac sa budú veci kaziť, tým viac zdrojov budeme musieť vynaložiť, aby sme ich nahradili, v dôsledku čoho sa vytvorí viac odpadu. Po druhé, ak sa predmet nakoniec pokazí, alebo ho už nie je možné používať z akéhokoľvek iného dôvodu, je nevyhnutné, aby sme z neho využili alebo recyklovali čo najviac materiálu. Proces výroby musí brať toto pravidlo do úvahy už na začiatku. Po tretie, rýchlo sa vyvíjajúce technológie, ako tie v elektronike, ktoré podliehajú najrýchlejšiemu technologickému zastarávaniu, by museli byť navrhnuté tak, aby ich bolo možné jednoducho aktualizovať. Posledná vec, ktorú by sme chceli, je vyhadzovať celý počítač len kvôli tomu, že zastarala alebo sa pokazila jedna súčiastka. Preto by sme mali navrhovať súčiastky tak, aby sa dali aktualizovať, aby boli štandardizované a vzájomne zameniteľné a aby sa dokázali prispôsobovať súčasným trendom vývoja techniky. Keď si uvedomíme, že mechanizmy strategického šetrenia, strategickej bezpečnosti a strategickej efektivity sú čisto technické záležitosti a sú nezávislé od ľudských názorov alebo zaujatosti, môžeme tieto stratégie naprogramovať do počítača, ktorý následne dokáže prepočítať všetky relevantné premenné a umožní nám vypracovať najlepšiu možnú metodiku udržateľnej produkcie, ktorá bude založená na súčasnej úrovni poznatkov. A aj keď to znie komplikovane, nie je to nič iné než vylepšená kalkulačka. Nehovoriac o tom, že podobné komplikované monitorovacie a rozhodovacie systémy sa už dnes používajú na rôzne účely. Bola by to len otázka rozšírenia a prepojenia týchto systémov. Takže už máme nielen systém spravovania zdrojov, ale aj systém riadenia výroby. A oba sú ľahko automatizovateľné počítačmi za účelom maximalizovať efektivitu, šetrenie a bezpečnosť. V dnešnom informačnom veku nedokáže ani ľudská myseľ, ani skupina ľudí monitorovať všetko, čo je potrebné. Môžeme však na tento účel použiť počítače. Týmto sa dostávame k ďalšiemu bodu. Distribúcia. Aké udržateľné stratégie by sme mohli uplatniť v tejto oblasti? Keďže vieme, že najkratšou vzdialenosťou medzi dvoma bodmi je priamka a keďže na prepravu čohokoľvek potrebujeme energiu, logicky nám vyplynie, že čím kratšia vzdialenosť, tým efektívnejšia preprava. Výroba tovaru na jednom kontinente a jeho preprava na iný dáva zmysel len vtedy, ak nie je možné vyrobiť daný tovar v danej oblasti. V opačnom prípade je to nelogické a zbytočné. Výrobné procesy musíme správne umiestniť, aby bola distribúcia jednoduchá, rýchla a vyžadovala čo najmenej energie. Môžeme to nazvať stratégia blízkosti.
čo znamená maximálne zmenšiť precestovanú vzdialenosť tovarov, či už ide o suroviny alebo o hotové výrobky. Samozrejme je dôležité vedieť, aké tovary prepravujeme a prečo ich prepravujeme. Toto spadá do kategórie dopytu. Dopyt je súhrn všetkého, čo ľudia potrebujú, aby boli zdraví a ich život bol kvalitný. Spektrum ľudských materiálnych potrieb siaha od životne dôležitých potrieb ako jedlo, čistá voda a prístrešie, až po spoločensky dôležité a rekreačné tovary, ktoré sú určené na relaxáciu a osobnú či spoločenskú zábavu, pričom oba z nich sú potrebné pre celkové osobné a spoločenské zdravie. Veľmi jednoducho preto zorganizujeme ďalší prieskum. Ľudia by popísali svoje potreby, čo by nám dalo predstavu o dopyte a výroba by sa riadila na základe tohto dopytu. Keďže škála dopytu pre jednotlivé tovary bude prirodzene kolísať a meniť sa v jednotlivých regiónoch, budeme potrebovať systém sledovania dopytu a distribúcie, aby sme sa vyhli prílišnému nadbytku alebo nedostatku. Samozrejme, že táto myšlienka nie je nová. Používajú každá veľká sieť obchodných domov, aby bolo zabezpečené dostatočné množstvo tovaru všetkého druhu. Ale moment. Dopyt nemôžeme chápať dostatočne, ak nevezmeme do úvahy mieru využívania jednotlivých tovarov. Je logické a udržateľné, aby každý jeden človek mal každý druh predmetu, ktorý sa vyrobí bez ohľadu na to, nakoľko by ho využíval? Nie. To by bolo zbytočné a neefektívne. Ak by človek potreboval nejaký tovar na určitý čas, dajme tomu na 45 minút denne, bolo by oveľa efektívnejšie, ak by mali ten istý predmet k dispozícii i ďalší ľudia. Mnohí zabúdajú, že v skutočnosti nechcú tovar samotný, ale chcú využiť len jeho účel. Ak si uvedomíme, že tovar samotný je dobrý len natoľko, ako je využívaný, zistíme, že externé obmedzovanie, alebo to, čo dnes nazývame vlastníctvo, je z ekonomického hľadiska zbytočné a environmentálne nelogické. Potrebujeme preto vytvoriť stratégiu nazvanú strategický prístup. To by bol základ nášho systému sledovania dopytu a distribúcie, ktorý by zabezpečil, že sa naplní dopyt a potreby obyvateľstva tak, aby všetci mali kedykoľvek prístup k tomu, čo potrebujú. Čo sa týka získavania fyzických tovarov, dávalo by zmysel založiť centralizované a regionálne prístupové centrá, ktoré by boli umiestnené tak, aby boli blízko obyvateľom a človek by tam jednoducho prišiel, vzal si daný predmet, použil ho a po skončení by ho vrátil. Fungovalo by to asi tak, ako dnes knižnica. Tieto centrá by nemuseli existovať len v rámci komunít, podobne ako fungujú dnešné lokálne obchody, ale špecializované prístupové centrá by boli aj v oblastiach, kde sa daný tovar využíva častejšie, čím by sa ušetrila energia na jeho prepravu. Ako náhle by bol systém sledovania dopytu funkčný, bol by prepojený s výrobnými procesmi a samozrejme aj so systémom spravovania zdrojov, čím by sa vytvoril jednotný, dynamicky aktualizovaný globálny ekonomický systém hospodárenia, ktorý by zabezpečil, že naša civilizácia bude udržateľná. Počnúť s tým, že budeme rozumne hospodáriť s našimi obmedzenými zdrojmi, končiac s tým, že vyrobíme len tie najkvalitnejšie, strategicky najdôležitejšie tovary, ako je možné, a budeme ich distribuovať čo najinteligentnejšie a najefektívnejšie. Jedinečným výsledkom tohto principiálne úsporného prístupu, ktorý je v mnohom protikladný k súčasnému systému, je od základu logický, empirický proces ochrany prírody a efektívnosti, ktorý jediný dokáže definovať pravú udržateľnosť civilizácie na planéte a ktorý pravdepodobne umožní zmenu nevídaných rozmerov. Umožní dostatočný prístup k potrebám, a to nielen pre určitú časť obyvateľstva, ale pre celú populáciu. Tento ekonomický model, ako sme ho všeobecne popísali, jeho systémový prístup k zemi ako celku, k hospodáreniu so zdrojmi a procesy navrhnuté za účelom postarať sa o ľudstvo ako celok tým najefektívnejším a najudržateľnejším spôsobom, by sme mohli nazvať zdrojová ekonomika. Túto myšlienku definoval v 70. rokoch sociálny inžinier Jacques Fresco, ktorý už vtedy chápal, že spoločnosť je na ceste ku kolízii s prírodou a sama so sebou. Neudržateľná na všetkých úrovniach a že ak sa veci nezmenia, zničíme sami seba, tak alebo onak. Tie veci, ktoré spomínate, Jacques, dajú sa zrealizovať s našimi súčasnými poznatkami? Alebo iba tušíte, že je to možné na základe toho, čo vieme?
Nie. Všetky tieto veci môžeme realizovať s tým, čo máme k dispozícii už dnes. Za 10 rokov by sme mohli úplne pretvoriť zemský povrch, zmeniť ho na raj na zemi. Závisí to ale od každého z nás. Stupidita pretekov v jadrovom zbrojení, vývoj nových zbraní, sná riešiť problémy politickou cestou volením tejto politickej strany alebo tamtej. Celá politika je skorumpovaná. Komunizmus, socializmus, fašizmus, demokrati, liberáli. Nám ide o spájanie ľudí. Všetky organizácie, ktoré veria v lepší život pre človeka, by mali vedieť, že neexistujú černošské problémy, ani poľské, ani židovské, ani grécke, ani ženské. Existujú len ľudské problémy. Ja sa nebojím nikoho, pre nikoho nepracujem, nikto ma nemôže prepustiť, nemám nadriadeného. Bojím sa však žiť v spoločnosti, ktorú tu dnes máme. Naša spoločnosť by nemala byť udržiavaná takto nekompetentne. Systém slobodného trhu bol možno niekedy pred 35 rokmi užitočný. To však bolo aj naposledy. Teraz môžeme buď zmeniť zmýšľanie, alebo zahynúť. Hororové filmy budúcnosti sa budú natáčať o našej spoločnosti, o tom, ako nefungovala, a politika bude súčasťou týchto hororov. Mnoho ľudí dnes používa pojem chladná veda, pretože je vraj príliš analytická. Ale vôbec nevedia, čo slovo analyticky vôbec znamená. Veda znamená toto, priblíženie sa tomu, akým spôsobom svet skutočne funguje. Takže veda sa snaží zistiť pravdu, zistiť, ako to naozaj je. Vedci sa nemusia svojimi objavmi páčiť verejnosti, vedci verejnosti oznámia, aké sú ich zistenia. Musia všetko spochybňovať. Ak vedec vykoná experiment, ktorý preukáže, že určité materiály majú určité vlastnosti, ďalší vedci by mali byť schopní zopakovať experiment a získať rovnaké výsledky. A ak má vedec pocit, že krídlo lietadla dokáže podľa matematických výpočtov udržať vo vzduchu určitú hmotnosť, vedci to otestujú, pripevnia danú záťaž, aby zistili, pri akej váhe sa krídlo zlomí, a potom povedia, či ich výpočty boli správne alebo nie. Tento systém sa mi páči, pretože nie je zaťažený zaujatosťou a netvrdí, že matematika dokáže vyriešiť všetky problémy, pretože aj výsledky matematiky treba overovať. Myslím, že každý systém, ktorý je možné otestovať, by sme skutočne otestovať mali. Všetky rozhodnutia by mali byť založené na výskume. Zdrojová ekonomika je jednoducho vedecká metóda využitá na celospoločenské účely. Je to prístup, ktorý v dnešnej dobe úplne chýba. Spoločnosť je tiež technický vynález a najefektívnejšie metódy optimalizovaného ľudského zdravia, fyzickej výroby, distribúcie, mestskej infraštruktúry a podobne treba hľadať na poli vedy a techniky, nie na poli politiky a monetárnej ekonomiky. Funguje podobným systematickým spôsobom ako napríklad lietadlo. Na jeho zostrojenie neexistuje žiadny pravicový ani ľavicový spôsob. Rovnako nám samotná príroda poskytuje spätnú väzbu na overenie vedeckých poznatkov. Príroda je pevne stanovený systém, ktorý sa nám odhaľuje pred očami tým viac, čím lepšie mu rozumieme. Prírodu vôbec nezaujíma váš subjektívny názor alebo čomu veríte. Namiesto toho nám dáva na výber. Môžeme sa naučiť zosúladiť sa s prírodnými zákonmi a prispôsobiť sa im, čím vznikne možnosť udržať si zdravie a prosperitu, alebo ísť proti týmto zákonom a doplatiť na to. Je úplne jedno, ako silno veríte tomu, že sa vám podarí prejsť krížom cez stenu, prírodné zákony vám to neumožnia. Ak nebudeme jesť, zomrieme. Ak sa novorodencov nikto nikdy nedotýka, zahynú. Aj keď to znie tvrdo, príroda je svojím spôsobom diktatúra a my sa s ňou buď zosúladíme, alebo budeme čeliť nevyhnutným a nepríjemným následkom. Zdrojová ekonomika nie je nič iné ako súbor dokázaných poznatkov, ktoré podporujú život, pričom všetky jej rozhodnutia sú založené na optimalizovanej udržateľnosti ľudstva a životného prostredia. Berie tiež do úvahy empirický súbor základných potrieb, ktorý zdieľajú všetci ľudia na Zemi bez ohľadu na politické alebo náboženské presvedčenie. V tomto smere neexistuje kultúrny relativizmus. Nie je to otázka názoru. Ľudské potreby sú ľudské potreby a prístup k nim, teda k čistému vzduchu, k výživnému jedlu a k čistej vode, spolu s pozitívnym, stabilným a nenásilným životným prostredím je nevyhnutný pre naše fyzické a psychické zdravie, pre náš evolučný rozvoj a tým aj pre naše prežitie ako druhu.
Zdrojová ekonomika je založená na dostupných prírodných zdrojoch. Nie je možné priviesť príliš veľa ľudí na ostrov alebo vybudovať mesto s 50 000 obyvateľmi bez toho, aby tam boli zabezpečené životné potreby. Ak teda hovorím o rozumnom systémovom prístupe, myslím tým, že najprv treba danú oblasť preskúmať a určiť, aké zdroje dokáže poskytnúť. Neuvažovať len nad architektúrou, len nad dizajnom. Naopak, dizajn musí byť prispôsobený všetkým požiadavkám, ktoré zlepšujú život. Toto si predstavujem pod pojmom integrovaný spôsob myslenia. Jedlo, oblečenie, domov, teplo, láska. Všetky tieto veci sú potrebné a ak niektoré z nich ľuďom odopriete, budú trpieť ich nedostatkom a budú menej schopní fungovať normálne. Ako sme už povedali, zdrojová ekonomika využíva globálny systémový prístup k ťažbe, výrobe a distribúcii a je založená na súbore ekonomických mechanizmov, respektíve stratégií, ktoré garantujú efektívnosť a udržateľnosť v každej oblasti ekonomiky. Ak teda rozmýšľame touto cestou logického dizajnu, aký je náš ďalší krok? Akú podobu to všetko bude mať? Mestá. Vynález mesta bol rozhodujúcou črtou vzniku modernej civilizácie. Jeho úlohou je umožniť efektívny prístup k životným potrebám a tiež zvýšená spoločenská podpora v rámci komunity. Ako by sme navrhli optimálne mesto? Aký tvar by malo mať? Štvorec? Lichobežník? Keďže sa budeme v meste veľa pohybovať, mali by sme čo najviac krátiť vzdialenosť medzi jeho stredom a okrajmi, teda kruh. A čo by v tom meste malo byť? Potrebujeme samozrejme obytnú zónu, výrobnú zónu, zónu na výrobu elektriny a na pestovanie plodín. Sme však tiež kultúrne bytosti, preto treba zabezpečiť kultúru, prírodu, rekreáciu a vzdelávanie. Pridajme teda aj pekný otvorený park, miesto na konanie rôznych kultúrnych a spoločenských podujatí, vzdelávacie a výskumné zariadenia. Keďže sme si vybrali tvar kruhu, zdá sa byť logické, aby mali tieto zóny tvar pásov, ktorých šírka sa odvíja od toho, nakoľko je to pre daný účel potrebné. A všetky budú ľahko dostupné. Prejdime teraz k detailom. Najprv musíme zvážiť základnú infraštruktúru, teda vnútornú organizáciu mesta. To zahŕňa vodu, tovary, odpad a rozvod energie. Dnešný koncept vodných a odpadových systémov vedených pod povrchom mesta by sme rozšírili na recykláciu odpadu a prepravu tovarov. Už žiadni smetiari ani poštári. Všetko by bolo od začiatku zabudované. Mohli by sme dokonca používať automatizované vzduchové potrubia a podobné technológie. To isté platí pre dopravu. Musí byť integrovaná a navrhnutá strategicky, aby zredukovala či dokonca odstránila potrebu znečisťujúcich automobilov. Využívali by sme električky, dopravníky, transportéry a vlaky maglev, ktoré by nás prepravili kamkoľvek v meste, dokonca aj nahor alebo nadol a zabezpečili by tiež prepravu medzi mestami. A samozrejme, ak by sme predsa len potrebovali automobil, bolo by tu automatizované auto bezpečne a efektívne navádzané satelitom. Táto technológia existuje na svete už dnes. Pri nehodách na cestách zahynie ročne 1,2 milióna ľudí a 50 miliónov sa zraní. To je absurdné a vôbec by sa to nemuselo diať. Poľnohospodárstvo. Uplatnením nepremyslených, lacných poľnohospodárskych metód využívajúcich pesticídy, nadmerné hnojenie a ďalšie spôsoby sa nám podarilo zničiť množstvo ornej pôdy na tejto planéte. Nehovoriac o tom, že svoje organizmy kontaminujeme jedmi. Priemyselné a poľnohospodárske chemikálie sa dnes vyskytujú prakticky v každom človeku, vrátane novorodencov. Našťastie existuje aj alternatíva. Pestovanie plodín bez použitia pôdy pomocou hydropónie a aeropónie, ktoré znižujú potrebu hnojiva a vody až o 75% oproti našim súčasným metódám. Organické potraviny môžeme masovo vyrábať v uzavretých vertikálnych farmách, napríklad v 50-poschodových budovách s rozlohou asi 4000 m2. V podstate by sme tým odstránili potrebu používania pesticídov a uhľovodíkov v poľnohospodárstve. Toto je budúcnosť priemyselnej výroby potravín. Efektívne, čisto a v dostatočnom množstve. Tieto pokročilé systémy budú súčasťou poľnohospodárskej zóny, kde sa bude vyrábať všetko jedlo pre obyvateľov mesta.
Nebudeme teda musieť nič dovážať zvonku, čím sa ušetrí čas, odpad a energia. A keď už sme pri energii, energetický pás bude využívať systémový prístup na získavanie elektriny z obnoviteľných zdrojov, hlavne veternej, slnečnej, geotermálnej a tepelnej energie a v blízkosti oceánov aj prílivovej a vlnovej. Aby sa predišlo problémom a zabezpečila sa tak pravidelná dodávka energie, tieto generátory by fungovali v integrovanom systéme. V prípade potreby by sa poháňali navzájom a ukladali by množstva energie do obrovských batérií v podzemí, aby nič nevyšlo navnívoč. A nie len, že je energeticky sebestačné každé mesto. Ešte aj jednotlivé budovy v ňom si budú same vyrábať energiu prostredníctvom fotovoltaických farieb, tlakových generátorov, bimetalických termoefektov a ďalších známych, ale zatiaľ nevyužívaných technológií. Samozrejme, vynára sa ďalšia otázka. Ako sa vôbec vytvorí táto technológia a všetky produkty? Dostávame sa teda k výrobe. Priemyselný pás bude okrem nemocníc a podobných zariadení aj centrom továrenskej výroby. Jednotlivé súčasti tohto pásu budú získavať suroviny používaním spomínaného globálneho systému spravovania zdrojov, pričom dopyt po tovare by pochádzal priamo od obyvateľov mesta. Čo sa týka mechanizmov výroby, musíme vziať do úvahy nový, veľký fenomén, ktorý vznikol pomerne nedávno a má potenciál priniesť obrovskú zmenu. Nazýva sa mechanizácia alebo automatizácia práce. Ak sa rozliadnete okolo seba, zistíte, že takmer všetko, čo dnes používame, sa vyrába automatizovaným spôsobom. Vaše topánky, oblečenie, domáce spotrebiče, autá, všetko produkujú stroje. They are all built by machines in an automatic way. Môže niekto tvrdiť, že spoločnosť sa týmto významným technologickým pokrokom vôbec nezmenila? Jasné, že nie. Tieto pokroky doslova diktujú nové podmienky. Nové potreby a mnohé iné veci sa stávajú vďaka nim zastarané. Náš rozvoj napreduje veľkou rýchlosťou a využívanie techniky sa zvyšuje exponenciálnym radom. Automatizácia bude teda definitívne pokračovať. Prirodzený vývoj techniky jednoducho nemožno zastaviť. Automatizácia práce prostredníctvom technológií bola odjakživa základom veľkých spoločenských zmien. Od agrárnej revolúcie a vynálezu pluhu cez priemyselnú revolúciu a zavedenie strojov až po informačný vek, v ktorom dnes žijeme vďaka vynájdeniu pokročilej elektroniky a počítačov. A čo sa týka dnešných vyspelých metód výroby, mechanizácia sa vyvíja už sama. Ustupuje od tradičnej metódy skladania komponentov do jedného celku. Do popredia sa dostáva metóda vytvorenia celého produktu v jedinom procese. Ako väčšinu vedcov aj mňa fascinuje biológia, pretože je v nej plno príkladov pozoruhodného inžinierstva. Biológia je veda skúmajúca veci, ktoré kopírujú sami seba. To je najlepšia definícia života, akú máme. A ako inžiniera ma vždy zaujímala myšlienka strojov, ktoré by dokázali kopírovať samé seba. RepRap je trojrozmerná tlačiareň. Je to tlačiareň, ktorú zapojíte do svojho počítača a namiesto dvojrozmerných schém vytlačených na papieri vám vytlačí fyzický, trojrozmerný objekt. Nie je to žiadna prevratná novinka. 3D tlačiarne sú tu už okolo 30 rokov. Na systéme RepRap je skvelé to, že dokáže vyrobiť väčšinu svojich častí. Ak máte jeden takýto stroj, môžete pomocou neho pre kamaráta vyrobiť ďalší. Tiež si môžete týmto spôsobom vyrobiť kopec užitočných vecí. Počnúť s jednoduchými potrebami pre domácnosť až po vytlačenie celého automobilu jedným ťahom. Pokročilé 3D tlačenie má dnes potenciál pretransformovať v podstate každú oblasť produkcie. Vrátane stavby domov. Obrysová výroba je výrobná technológia, tzv. 3D tlač, ktorá z počítačového modelu priamo vytvára trojrozmerné objekty. Využitím tejto technológie bude možné vyrobiť dom s plochou asi 180 m2 iba pomocou jedného stroja, a to za jeden deň. Dôvod, prečo sa ľudia o automatizovanú výrobu zaujímajú, je ten, že táto technológia prináša množstvo výhod. Napríklad, stavebná činnosť je veľmi pracná záležitosť. Aj keď dáva určitej časti spoločnosti prácu, prináša tiež veľa problémov a komplikácií.
Stavebné práce sú najnebezpečnejším zamestnaním vôbec. Sú nebezpečnejšie ako baníctvo alebo poľnohospodárstvo. Vzniká pri nich najväčší počet smrteľných úrazov. It is worse than mining and agriculture. It has got the highest level of fatality almost in every country. Ďalším problémom je odpad. Stavba priemerného domu v USA vyprodukuje 3 až 7 tón odpadu. Nejde teda o zanedbateľný problém, keď vezmeme do úvahy, že okolo 40% všetkých materiálov na svete sa používa práve pri stavebnej činnosti. Je to obrovské mrhanie energie a zdrojmi, nehovoriac o poškodzovaní životného prostredia. Stavanie domov pomocou kladív, klincov a dreva je pri dnešnom stave technológií skutočne absurdné. Nové spôsoby výroby postupne nahradia ľudskú pracovnú silu, aspoň čo sa týka stavieb a výroby v USA. Nedávno publikoval ekonóm David Autor z univerzity MIT štúdiu, ktorá tvrdí, že naša stredná trieda je prekonaná a nahradzuje ju automatizácia. Mechanizácia je produktívnejšia, efektívnejšia a dlhodobo lepšie fungujúca ako ľudská práca. A týka sa to v podstate každého sektora v dnešnej ekonomike. Stroje nepotrebujú dovolenku, prestávky, poistenie, dôchodky a môžu pracovať 24 hodín denne, každý deň. Výstupný potenciál a presnosť sú v porovnaní s ľudskou prácou bezkonkurenčné. Zrátané a počiarknuté. Monotónna ľudská práca je v dnešnom svete zastaraná a nepraktická a miera nezamestnanosti, ktorú vidíme okolo seba, je v zásade výsledkom vývoja efektivity v oblasti techniky. Trhoví ekonómovia celé roky ignorovali rastúci trend, ktorý by sme mohli nazvať technologická nezamestnanosť. Vždy sa totiž našli nové odvetvia, ktoré prijímali nezamestnaných z ostatných odvetví. Dnes je však jediným takým sektorom sektor služieb, ktorý v súčasnosti zamestnáva viac ako 80% Američanov. Väčšina vyspelých krajín má tento pomer veľmi podobný. A ani toto odvetvie sa nemôže ubrániť postupnému zavádzaniu automatizácie, automatizovaných reštaurácií či dokonca automatizovaných obchodov. Ekonómovia konečne uznávajú to, čo popierali počas mnohých rokov. Nie len, že technologická nezamestnanosť prehlbuje súčasnú krízu na pracovnom trhu, ktorú vidíme po celom svete v dôsledku globálneho hospodárskeho útlmu, ale čím viac sa prehlbuje recesia, tým rýchlejšie sa mechanizuje priemysel. Paradox, ktorý si neuvedomujeme, je v tom, že čím rýchlejšie sa mechanizuje výroba, aby sa ušetrili peniaze, tým viac ľudí musia prepustiť a o to viac sa zmenšuje kúpna sila verejnosti. To znamená, že zatiaľ, čo spoločnosť môže produkovať všetko lacnejšie, stále menej a menej ľudí bude mať peniaze na nákup tovarov, bez ohľadu na to, aké lacné budú. Pointa je v tom, že hra s názvom Práca za príjem sa pomaly chýli ku koncu. Ak sa na chvíľku zamyslíte nad tým, aké zamestnania dnes existujú a ktoré z nich by dokázala nahradiť automatizácia, zistíte, že 75% celosvetovej pracovnej sily by mohla nahradiť mechanizácia prakticky okamžite. A to je dôvod, prečo v zdrojovej ekonomike neexistuje žiadny monetárno-trhový systém. Rovnako ako žiadne peniaze. Zdrojová ekonomika vychádza z efektívnosti mechanizácie a prijímajú kvôli tomu, čo ponúka. Nebojuje proti nej ako mnohí z nás v dnešnej dobe. Prečo? Pretože je to nezodpovedné vzhľadom k záujmu o efektivitu a udržateľnosť. A to nás privádza naspäť k nášmu mestskému systému. V strede mesta je centrálna budova, v ktorej sa nachádzajú vzdelávacie zariadenia a dopravný uzol a tiež centrála, ktorá prevádzkuje všetky automatické činnosti v meste. Mesto je v skutočnosti jeden veľký automatizovaný systém. Vo všetkých technických pásoch má senzory na monitorovanie funkčnosti procesov, zhromažďovanie energie, produkcia, distribúcia a podobne. Budú potrební aj ľudia, ktorí budú dohliadať na procesy v prípade poruchy? S najväčšou pravdepodobnosťou áno. Ale počet dohliadajúcich sa bude časom s pribúdajúcimi vylepšeniami stále zmenšovať. Podľa odhadov budú na vykonávanie tejto práce potrebné len asi 3% obyvateľstva. Celý čas sa bavíme o ekonomickom systéme, ktorý je od základov navrhnutý tak, aby sa o nás staral a zabezpečoval našu prosperitu bez toho, aby sme museli znášať dennodennú súkromnú diktatúru, najčastejšie v zamestnaní, ktoré je buď technicky nepotrebné, alebo spoločensky zbytočné, zápasiť s dlhmi, ktoré v podstate neexistujú, len aby sme nejako prežili.
Môžem vás uistiť, že ľudia sa budú ochotne podieľať na udržiavaní a vylepšovaní takej spoločnosti, ktorá im zabezpečuje prosperitu a blaho. Vždy, keď je reč o motivácii, prichádza bežný predsudok, že ak neexistuje vonkajší nátlak, aby človek pracoval kvôli prežitiu, ľudia budú len posedávať, nič nerobiť a zmenia sa na tučných lenivcov. To je nezmysel. Systém práce, ktorý máme dnes, je vlastne generátorom lenivosti, nie jej potláčateľom. Spomeňte si na obdobie, keď ste boli ešte dieťaťom, plný života, zaujatý novými vecami, ktoré ste chceli pochopiť, so záujmom tvoriť a objavovať. Ale ako čas plynul, systém vás tlačil, aby ste si našli spôsob zarábania peňazí. A od škôlky až po štúdium na univerzite z vás robia osobu, ktorá ako škrečok v obežnom kolese slúži systému, v ktorom všetok med zlíže najbohatšie 1% obyvateľstva. Vedecké štúdie ukázali, že keď ide o jedinečnosť a kreativitu, ľudí v skutočnosti nemotivuje finančná odmena. Ich odmenou je samotné tvorenie. Peniaze podľa všetkého slúžia ako motivácia len pri opakujúcich sa monotónnych činnostiach. Rola, ktorú, ako sme ukázali, môžu často vykonávať stroje. Keď ale ide o inováciu a skutočné využitie ľudskej mysle, finančná motivácia sa ukazuje byť prekážkou, lebo blokuje a obmedzuje kreatívne myslenie. Toto vysvetľuje, prečo Nikola Tesla, bratia Wrightovci a iní vynálezcovia, ktorí výrazne prispeli do nášho terajšieho sveta, nepotrebovali na tvorenie žiadnu finančnú motiváciu. Peniaze sú vlastne falošná motivácia a spôsobujú 100-krát viac škody ako úžitku. Dobré ráno, žiaci, utíšte sa. Teraz sa poprechádzam po triede a každého sa spýtam, čím by chcel byť, keď vyrastie. Kto chce byť prvý? Čo tak ty, Sára? Keď vyrastiem, chcem pracovať v McDonalde ako moja mama. Aha, rodinná tradícia, že? A čo ty, Linda? Keď vyrastiem, budem prostitútkou v uliciach New Yorku. Fíha, krásavica, čo? Veľmi ambiciózne. A čo ty, Tommy? Keď ja vyrastiem, budem bohatý elitársky podnikateľ, ktorý pracuje na Wall Street a zarába na kolapse zahraničných ekonomík. Podnikavé. A je úžasné vidieť, že máš záujem o rôzne kultúry. Ako už bolo povedané, zdrojová ekonomika používa vedeckú metódu v záujme spoločnosti. A toto nie je obmedzené len na technickú výkonnosť. Berie tiež do úvahy celkové ľudské a spoločenské blaho. Na čo nám je spoločenský systém, keď nepodnecuje šťastie a mierumilovné spolunažívanie? Je dôležité uvedomiť si, že odstránenie monetárneho systému a naplnenie základných životných potrieb by okamžite spôsobilo zníženie celosvetového počtu zločinov približne o 95%, pretože by nebolo čo kradnúť, spreneverovať, podvádzať a podobne. 95% všetkých dnešných väzňov je vo väzení za zločiny spojené s peniazmi a drogami, pričom užívanie drog je choroba, nie zločin. A čo s tými zvyšnými 5% väzňov? Tými skutočne násilnými. Tými, ktorí sa mnohým zdajú byť násilní, lebo sami chcú byť násilní. Sú to naozaj zlí ľudia? Myslím si, že je zbytočné vynášať morálne súdy o násilných činoch iných ľudí, pretože nám to ani v najmenšom nepomôže pochopiť príčiny, ani to nezamedzí ďalším prípadom takéhoto správania. Our understanding of either the causes or the prevention of the violent behavior. Ľudia sa ma občas pýtajú, či verím v odpustenie zločincom. Ja na to odpovedám, nie, neverím v odpustenie, rovnako ako neverím v zatratenie. Až keď sa naša spoločnosť bude vedieť na násilie pozerať ako na zdravotný problém, ako na otázku prevencie a nie ako na morálne zlo, až keď zmeníme svoje vlastné postoje, úsudky a hodnoty, až potom sa nám podarí znížiť mieru násilia namiesto toho, aby sme ju zvyšovali, ako to robíme teraz. In reducing the level of violence rather than stimulating it, which is what we do now.
Čím viac spravodlivosti hľadáme, tým viac trpíme, lebo žiadna spravodlivosť neexistuje. Existuje len to, čo je. To je všetko. Inými slovami, ak človek vyrastá v podmienkach, ktoré z neho urobia rasistického fanatika, ak ho k tomu vedie jeho prostredie, prečo za to viníme toho človeka? Je obeťou svojej subkultúry. Títo ľudia potrebujú pomoc. Potrebujeme predovšetkým zmeniť prostredie, ktoré produkuje deviantné správanie. To je skutočný problém a väznice ho nevyriešia. Preto sú koncepty ako sudcovia, právnici alebo sloboda voľby nebezpečné. Podsúvajú nám totiž mylnú predstavu, že ten a ten človek je zlý, alebo že ten človek je sériový vrah. Sériovým vrahom sa stane človek podobne, ako sa vojaci stávajú sériovými vrahmi so samopalom. Stanú sa z nich stroje na zabíjanie, ale nikto sa na nich nedíva ako na zabijakov a nájomných vrahov, lebo to je prirodzené. A tak viníme jednotlivcov. Vravíme, tento chlapík bol nacista, mučil Židov. Nie, on bol vycvičený k tomu, aby mučil Židov. Často počúvame, že ľudia robia svoje vlastné rozhodnutia a že sú pri rozhodovaní slobodní. Sloboda v rozhodovaní však znamená, že nie sme ničím ovplyvnení a toto ja nedokážem pochopiť. Všetky rozhodnutia, ktoré robíme, predsa ovplyvňuje kultúra, v ktorej žijeme, naši rodičia a hodnoty, ktoré uznávame. Keďže sme ovplyvňovaní, nedokážeme robiť slobodné rozhodnutia. Ktorá krajina je najlepšia na svete? Správna odpoveď znie: nebol som vo všetkých krajinách sveta a neviem o iných kultúrach dosť na to, aby som mohol túto otázku zodpovedať. Nepoznám nikoho, kto by mi dal takúto odpoveď. Namiesto toho hovoria staré dobré USA, najlepšia krajina na svete. A nikto to neskúma. Bol si v Indii? Nie. Bol si v Anglicku? Nie. Bol si vo Francúzsku? Nie. Ako si potom dospel k tomuto záveru? Nevedia, čo na to povedať, tak sa na vás začnú hnevať. Povedia: do frasa, kto si myslí, že si, aby si mi hovoril, čo si mám myslieť. Nesmieme však zabudnúť, že máme dočinenia s ľuďmi, ktorí nie sú zodpovední za svoje odpovede. Sú obeťami kultúry a to znamená, že boli ovplyvnení svojou kultúrou.